Ahojte, dnes vám ukážem, akým jednoduchým spôsobom si môžete urobiť skvelé kurča. Najskôr si pripravíme marinádu, cesnak si roztlačíme. Ďalej pridáme strúhanú citrónovú kôru. Sol, čierne korenie. A zalejme to olivovým olejom. Pridáme ešte čerstvú šalviu. Šalviu si nakrájeme na takéto hrubšie kúsky. Tak a teraz všetko spolu dobre rozmiešame. Marinádu máme hotovú, teraz si pripravíme kura. Kurťa už máme rozporcované, takže si ho ochutíme solou, černým korením. Medzi tým som si samozrejme nechal rozohriať rúru na 200 stupňov. Ochutené kuracie kúsky preložíme na plech a potrieme marinádu. Je dobre možno v tomto prípade použiť ruky a poriadne tie kúsky namarinovať po všetkých stranách. A takto pripravené mäso dáme piecť do rozohriatej rúry. Kým sa nám mäso pečie, tak si pripravíme ďalšie suroviny na dnešný recept. A to budú zemiaky a papriku, tie potrebujeme nakrájať na menšie kúsky. Ďalej do misy pridáme olivy, čierne aj zelené. Poriadne ochutíme solou a čiernym korením. Pridáme olivový olej. Takisto môžeme s rukami premiešať, tak aby boli kúsky rovnomerne ochutené. Takto pripravenú zeleninu si necháme chvíľu postať, kým sa kurča malo nepredpečie. Tá kurča sa nám pečie a asi tak v polovičke času pečenia, čo je zhruba 20 minút, pridáme pripravenú zeleninu. Ďalej podlejeme bielým suchým vínom. Pridáme aj maslo. A dáme dopiecť zhruba na ďalších 20 minút. Kurča bude čoskoro hotové a na záver si ho dozdobíme a takisto aj dochutíme nasekanou lahvotkovou cibulkou. Rozvoňala nám tu celá kuchyňa. Vyzerá to naozaj veľmi pestro, tak môžeme si začať servírovať. Servírovanie bude naozaj jednoduchým spôsobom. Do stredu taniera dáme najskôr zeleninu. No a potom pekne opečené kuracie kúsky. Použijeme aj tento výpek. Jedlo musí byť vždy šťavnaté, ale vtedy je naozaj dobre. Posypeme nasekanou lahvotkovou cibulkou. Tak dnešný recept je hotový. Vyzerá výborné, ja si ho i hneď ochutnám. Je to naozaj také dobré, ako to vyzerá. Dúfam, že si to všetci radi skúsite doma, pretože ide naozaj o veľmi jednoduchý recept. Prajem vám príjemnú, dobrú chuť.